Na sídlisku KVP pribudnú dve nové bezpečnostné kamery. Budú to vysokorýchlostné otočné kamery s nočným prisvietením, s vysokou rozlišovacou schopnosťou a prehľadným vyhľadávaním udalostí. Kamery by mali byť namontované na Bauerovej ulici. Snímať budú okolie fontány a parkovisko na Klimkovičovej. Práve tieto miesta sú často znečisťované a policajti tu musia riešiť aj pitie alkoholu na verejnosti, či krádeže a poškodzovanie aut. Nové kamery budú mestskú časť stáť 1500 eur. 5000 eur získala mestská časť zo štátneho rozpočtu formou nenávratného štátneho príspevku na boj proti kriminalite. Nainštalované by mali byť do 10. decembra. Znížiť by mali výskyt zločinnosti v tejto mestskej časti. Dnešným dňom sa začína dobrovoľnícka akcia Študentská kvapka krvi. Heslom tohtoročnej kampane je Nemusíš robiť nič. Každý, kto má záujem pomôcť druhým, môže prísť na prízemie polikliniky na triede SMP každý deň od 7. do 14. hodiny a v utorok až do 17. V nemocnici všetci môžete darovať krv od pondelka do piatka, okrem utorka v čase od 6.30 do 12.30. Aj tento rok sa v Košiciach uskutočnia mobilné odbery, a to až 17. Cieľom Študentskej kvapky krvi je upozorniť na potrebu darovania najvzácnejšej tekutiny krvi. Ak prídete na odber, nezabudnite si občiansky preukaz a preukaz poistenca. Pred odberom si môžete dať ľahké raňajky. Piť by ste mali dostatok tekutín. Študentská kvapka krvi potrvá do 15. novembra. Základná dávka v hmotnej núdzi sa má zvýšiť. Aj keď sa dávky nemenili od roku 2009, zvýšiť by sa mali od 1. januára 2014. Valorizácia sa bude týkať len základnej dávky, ktorá porastie o 1 euro. Súčasná vyplácaná suma sa teda zvýši o 1,8%. Ak napríklad dostávate 60,50 €, od januára už dostanete 61,60 €. Ministerstvo financií schválilo na tento účel sociálnemu rezortu 1,5 milióna eur. Na príspevok hmotnej núdzi má nárok jednotlivec alebo spoločne posudzovaná skupina v domácnosti, ak súčet ich príjmov klesol pod hranicu životného minima, ktorá je v súčasnosti 198,09 € pre samostatne posudzovanú osobu. Za posledných 5 rokov sa životné minimum pre jednotlivca zdvihlo o takmer 13 €. Dávky sa však nezvýšili ani o cent.